Národné kultúrne dedičstvo. Áno. Kto tam patrí? Kto patrí? Kto sa skrýva za týmto pojmom? Pod pojmom národné kultúrne dedičstvo sa skrývajú všetci tí jednoduchí, obyčajní ľudia, ktorí vytvárali naše zvyky, našu kultúru, naše tradície, ale sú tam aj takí, ako boli národní buditelia, ako boli napríklad naši vierozvescovia, ako boli tí, ktorí nám zanechali revolučné básne z rokov 1848-1849. Sú tam aj tí, ktorí bojovali proti sile a nadvláde veľkých mocností. Ale sú tam aj takí jednoduchí ľudia, ktorí si zaslúžia pomenovať a oceniť, že títo ľudia, ktorí žijú normálny, bežný život pri zachovávaní všetkého nášho tradičného, to sú ľudia, ktorých môžeme označiť slovom národný poklad Slovenska.